Laco, ja som si dnes už priniesla aj papuče. A dobre robíš, lebo ten, kto sem príde, ten tu chce už zostať. Tento štvorizbový bungalov s podkrovím sa nachádza v novej časti Cestíc. V projekte sa rátalo s modernou dispozíciou, na ktorú je v dome urobená aj poctivá príprava. Z prepojenej kuchyne, jedálne a obývačky je výhľad do poľa na pšeničné klasy. Štyri izby a kým 2 kúpeľne ponúkajú dostatok komfortu pre rodiny a okolo domu na 4,5 árovom pozemku je priestor na parkovisko, terasu či záhradu. Tento bungalov má pre vás na predaj Laco Pustaj. Ozvite sa.